Je tu ďalší diel série Turecky s Yetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Povolanie. Yönetmen, to je režisér. Onlar sanatçı. Oni sú umelci. O iyi bir sekreterdir. On je dobrý tajomník. Alebo ona je dobrá sekretárka. Sekretárka, tajomník. Kariéra, životná dráha. Som maliar. Ben. Resamim. Resam. Resamim. Je tam posledná samohláska A, tak musí byť toto I, bez bodky. Kariéra sekretárky. Sekretárky na kariéra. Keď to tu je slovo, tak myslím, že je tu I s bodkou. A to I s bodkou potom bude na konci, pretože nemá zmysel, nelogicky som sem dal I bez bodky, po Ečku musí byť I s bodkou. Speváci jedia chlieb. Spevák Šarkidži, Šarkidžilar. Ekmek. Jedia jejer. Maliar je umelec. Resam. Sanatçı. Tu máme druhé riešenie s koncovkou dir a prehodeným poradím. Vždy to druhé slovo je zdôraznenie. Tu sa zdôrazňuje to slovíčko nejaký. Tarkan je spevák, nie herec. Tarkan, Şarkıcı. Herec je, môžeme sem dať aj Bir Şarkıcı, herec je Oyuncu, je tam zápor, takže Değil. A samozrejme to má byť dokopy. Perfektne.